Ukážeme si, ako sa dá vytvoriť takýto progress bar úplne jednoducho a ukážeme si to dvomi spôsobmi. Pre túto ukážku som si zvolil toto video, najlepšie sa to bude na ňom ukazovať, čiže nájdeme si bod, kedy ten muž začne benchovať, tuto si zastavíme video, dáme si text a následne do tejto kolónky, kde sa píše text, dáme 4 čiary, teraz si to zväčšíme, aby tá čiara vlastne bola hrubšia. Ak ju chcete napríklad teraz hrubšiu, tak jednu tú čiaru vlastne vymažete a ešte to zväčšite. Poprípade, ak už to nejde ťahať tuto, tak pomocou tohoto umiestnime si to a zvolíme si pre tento prípad červenú farbu. Keď máme túto čiaru spravenú a máme aj zmenenú farbu, tak vlastne to skopírujeme a vložíme ešte jedno rovnaké nad to, s tým, že teraz stlačíme na klávesnici V, aby sme to vlastne skryli a nevideli to, aby nás to nerušilo. Vlastne ono tam je to stále, ale my to momentálne nevidíme. A ideme sa venovať tomu, ktoré sme začali robiť ako prvé. Čiže stlačíme Alt G, spraví sa nám video a následne pôjdeme túto do sekcie video a maska. Zvolíme horizontálnu, otočíme ju, takto. Posunieme ju na začiatok toho nášho progress baru, tej čiary. A dáme túto tlačidlo, aby nám zafixovalo pozíciu. Následne sa pomaly budeme preklikávať a keď vyjde s tyčou hore, tak vlastne zoberieme tú horizontálnu čiaru a posunieme ju na koniec nášho progress baru. A vlastne teraz, keď zíde dole, tak ju opäť vrátime späť. A takto to budeme robiť pozdĺž celého videa. Niekde si to tuto ukončíme, aby sme to nemali teraz zbytočne dlhé. Rovnako tak ukončíme aj tú časť, ktorú nevidíme. A teraz tú časť, ktorú nevidíme, doplníme. Opäť stlačíme V na klávesnici a vlastne zmeníme farbu na bielu. Chytíme tú vrstvu, kde je tá biela čiara a hodíme ju pod tú červenú, aby nám to vytvorilo takýto efekt. Teraz to môžeme nechať takto a vlastne výsledok bude vyzerať následovne. Alebo ešte môžeme tú bielu čiaru upraviť, a to takým štýlom, že zídeme nižšie a dáme si napríklad glow a môže tam byť takáto žiara. Teraz spravíme to, že označíme si to prvé video s tou červenou čiarou, podržíme CTRL a klikneme na to druhé video, respektíve text s tou bielou čiarou, alebo to celé jednoducho označíme potiahnutím a dáme Alt G. To nám spraví zo všetkého jedno spoločné video a vlastne môžete to mať buď vodorovne, alebo si to môžete kľudne aj takto napríklad pretočiť, zmenšiť a podobne upravovať. S tým, že to už bude všetko spolu v jednom videu. Toto je prvý spôsob. Druhý spôsob, ako môžete spraviť progress bar, bude podobný, avšak s trošku menším rozdielom. Opäť si spravíme tento text, rovnaký postup ako predtým, zväčšíme si to. Opäť si môžeme dať červenú farbu a prichádza ten rozdiel, vlastne rozklikneme túto možnosť. Nastavíme si tam bielú farbu napríklad a trošku si tie ramčeky dáme užšie. Kopírujeme a vložíme, aby sme mali dve rovnaké nad sebou. Opäť na jednom stlačíme V, aby nám to vlastne zmizlo a nerušilo nás to. Tú druhú časť, ktorú vidíme, respektíve vrstvu, môžeme dať opäť Alt G, spravíme si z toho video, vôjdeme tuto do sekcie video, dáme opäť masku a dáme si túto možnosť, túto zmenšíme
Klikneme na toto poličko a vlastne my sa musíme teraz zbaviť tej červenej farby vo vnútri. Teraz tá spodná vrstva už je hotová. Otvoríme si tú vrchnú, opäť Včko klikneme, aby sa nám zobrazila. Tuto, v tejto môžeme túto možnosť do stroke vypnúť. Opäť klikneme na túto vrstvu, kde je tá červená čiara bez toho ramčeka. Dáme Alt G, vytvoríme z toho video. Opäť vôjdeme do sekcie video, maska, horizontálna a to isté ako pri predošlom. Čiže opäť dojdeme na začiatok, zafixujeme si pozíciu a vlastne preklikáme sa na tom videu a tuto v tejto polohe môžeme dať ten progress bar naplno. Teraz, ak to máme, môžeme si to teraz takto označiť. Dáme opäť Alt G, zoskupíme to všetko do jedného a vlastne takto to vyzerá. Tým, že keďže to máme ako jedno video všetko v celku, tak môžeme tu dať animáciu, rovnako tak aj pri prvom prípade a dáme si napríklad fade in a fade out a vlastne takto to takúto animáciu to vlastne spraví s tým takým jemným prechodom, aby to nebolo také, že to príde tam naraz. Takto si jednoducho môžete spraviť progress bar. Ak by vás niečo zaujímalo, kľudne ako stále môžete písať dole pod video. Budem rád, ak ideš dole pod video, dáš like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.